Takže čaute ľudia, vítam vás u 5. dielu z hry Hero Zero a už som sa o 2 levely zlepšil, som tu level 2, mám level 26 a idem dať nové zboží, počkajte. No, idem dať nové zboží. Nesekaj. Teraz mám zapnutý aj všetko, aj fraps, aj také debiliny. Ešte aj tento, mojak zasratý. Takúto zbraň som ešte nikdy nevidel. No tak toto mám aj mody som si stiahol a toto. Budem aj natáčať Pokémon, také niečo iné. Ale ocola aj lepšie. Takže si ich dávam na seba. Toto vyhadzujem. Ja nie. Doda. Také tabletky. A keď sa mi podarí, tak preperem. Počkajte, ja sa zabijem, keď mi teraz spadne lepšia vec v pračke. Ja sa zabijem proste. No, takže mi padla horšia vec, ale ja si to pre istotu tak nechám ešte. Neoplatí dávať preč. Dobre, berem tieto, to sú lepšie a tieto predám. Takže dal som si teraz myslím, či nie. Dal. A môžeme ísť ligu. Nie, Devil Boy! Nie, to je v mojom spolku. To je môj kamoš môjho spolku, tomu nemôžem urobiť. Tomu nemôžem proste urobiť, tomu neurobím takú hanbu. To je kamoš zo spolku, to na ňo nezautočím proste. No idem proti tejto šitke, vedám preskočiť a vyhrám. Taký nočíňanský 8 ligových bodov, jak pán bronz 1. Zase. Tak, idem si to zlepšiť na 4 dní. A budem videá z Hero Zero natáčať budem natáčať videá z Hero Zero ani viac a ani menej, ani stredne. To budem tak trošku budem natáčať videá z Hero Zero 2-krát za týždeň alebo raz za týždeň, podľa toho, jak sa mi bude chceť. A na túto šulinku zautočím. Potom napíšte do komentov, či by ste chceli natáčať. Dávam na výber Clash of Clans, tak sa to hovorí. A budem to natáčať, som level 12. Budem to natáčať a ešte aj Minecraft. A vyberte si, môžete Shake Some Fidget, alebo bonusovú nejakú dajte. Dajte nejakú bonusovú a vyberte si. Buď bude Shake Some Fidget, alebo bude bude Shake Some Fidget, alebo poznáte také, že Sword and Sandals 3, to budem natáčať a môžete si zvoliť bonusovú. Ak to bude viac hovoriť bonusov, tak vtedy lajkovať a čím bude lajkov viac na videu, tak dám nejakú bonusovú. Alebo napíšete ju. No, dal som v pohode túto ženskú. Ešte tohto. Toto je holohlavy, toto je plašina. Do prdele, ale tento dáva odkiaľ? Au.
Tak, lebo on má kritický úšež. Má 4 a pozrite, koľko má on. 52% z 9 a ja mám, pozrite koľko. 1%. Takže to je, bude mi furt dávať out. Má 6,6%, 17,3%, toto mám je 3350 životov, mám viac životov a 300 viac poškodenia mám viac, takže väčšie. Pozrite, on mi 269 bere, on by mal brať viac. Ja mu berem 482 a bral som mu teraz viac, lebo mám spolu, keď si maxíte toto, tak si viete ako maxiť. A keď si to maxujete takto, tak tiež to máte dobre, alebo takto. A keď to máte tak je to najlepšie. A teraz nemám tú hubičkovú myš, ste si všimli, dúfam. Teraz sa mi reštartuje. 6 minútiek na tak. No, takže 124 ľudí bodu a za jeden deň bude mať 80. Takže toľko ľudí na mňa zaútočí, takže misiu. Zasraň na mňa útočiť. Vo všetkom od nich lepší, takže žiadna šanca, že prehrať. Lenže keby som dal preskočiť, tak vtedy je šanca, že prehrám. Minimálna šanca, že vyhrám. Ale pozrite, koľko mi oni berú a mám viac všetkého viac. 293, jasné, a ja pozrite koľko. Prehral, mal som všetko lepšie. Takže nikdy nedávajte preskočiť, to bolo poučenie. Ježiš. Viete, čo ja tu dám. A keď sa dokončí misia, tak vtedy to odstrihnem, ako keby. Čakajte, ja sa to posuniem, aby vám toto nerobilo blbosti. Takže som tu už len 3, 2, 1, pár sekúnd, už to uplynulo. Tak. Nemôže mi dať toľko ježiš. Lebo som prehrával proti nemu, takže tak. Ale mal som viac schopností. Ježiš, mi to seká jak... Rezníka. A už dám len 2 útoky v lige a to už by bolo pre tento diel všetko. Mne to ide tak bagové, prepáčte, ale beriem vás o sekundy. Dokonca aj možno minúty. Tak ja to zatiaľ pauznem, keď sa to odlágne. No, už sa to odláglo. No, jak som to pauzol, tak už to vtedy išlo. A pozriem si, či nemám nejaký úkol v Lucinke. Nie Lucinke, ale niečo také ako Lucinka. Nemám, takže dal som poslednú. A teraz idem dať souboj. Idem zabíjať. Na túto 2-krát zaútočím a už by pre tento diel by to bolo všetko. Ako keby by som nevyhral, čo ja. A ešte na jedného. Na tú istú. Level 24 pre mňa pohoda, lebo ja som level 26. Robíte srandu. Dobre, takže pre tento diel už by to bolo všetko. Majte sa. Dajte like, koment, odber a majte sa.